Pripravení? Nedeľa krásne, môžeme ísť na výlet. Taký krátky. Tam ideme? Na Mijavu. Radko, poď mi pomôcť na púku. Ja ti pomôžem, čo sa bojíš? Ja podržím kameru. Ty tam ťahaj, veď to vlastne ťahaj. To je život z Ofinu, to ktorý debil vymyslel na... Však takto to nechaj, takto to zastriháme. Hotovo. Ne, on mi to potom bude tam tlačiť všade, víš. Však všetky, čo budú trčať, odstrihneme. Potom ja sa svrbím na to všetko. Dobre? Môže byť? Môže, to asi. Čojiska okolo komína, no poď nám ukázať, čo si kúpil, ne? Stále srandu z teba robíme, že máš Ducati. Ty to nedalo, si to musel vymeniť. Čo si kúpil? Pioníra alebo Babetu, alebo čo, ukáž? Ty braká mašina, zás máš najstaršiu motorku, prísť sám Bohu. To je zase si budeme z teba srandu robiť. Lebo som najstarší. Dobre, dobre, čo to tu je? Arapovič? No dobre, to dneska už zabehneme po mijavských cestách a hotovo. Pokrstíme pádom, Pokrstíme, pádom. jak je u mňa zvykom. Tam musíme to natočiť tu, lebo tu budeš padať. Ne, to som si to dal, že idem. Čo ty chladíš, ty teče? Som umýval ráno. Ja. Ty náleščená. A ten kávič, ten kade išiel? Ja neviem, kade ide z toho Jura. Lebo to nepomáha sa to ešte. Ja neviem, kade ide. Sadneme tu na budku. Tu to napísala? Čo? Na odpávke? No, sa to nepýtal. Čak aj tak musí stať tok. A už ide, kúkaj, už ide, hen Drákula. KTM. Truba funguje. A paradox, že sa ti smeme z Ducati a ja po nej teraz kúkam. Ne? No a môže byť aj 1200. Ale enduro. Enduro. Prečo? Každá poradná motorka sa zabára. Zabára. Haha, To je v presne, pravidlách písané. presne tak. Len BMW sa nepotápa. Ja zrýchli, že? To čo vám teče z tej motorky? Ole, a čo? Čaute. Cigareta ti padla. Vy buďte radi, že som prišiel. 10 minút som hľadal kľúčik od motorky. Ty kokse, som ho nevedel v garáži nájsť. Ale našiel si. Našiel. Čau. Ó, Limpipino, dobre. A mňa to ani nenapadlo, ale zmenil motorku z Ducati na toto, že si s ňou srandu nerobíme a hneď podotkol, že zase má najstaršiu. Najstaršiu má, no. Ale ne, však dobre. Baby predsa nebude sedieť v kúte. Do rohu zatlačil. No ale hen, koleso si mohol umyť. Nejaké špinavé koleso. Je paráda. Rádka ináč nepočúva, aj to hovorí slepa závisť. To namyslený už je. Slepa závisť, Ideme? samozrejme. No toto tu máme nejako divno dané. Jak sa to dá spraviť? Nedá. Čo to je tak krivo? Černý som, bielý. Kam to padlo? Nekam do motora. Teraz je smer baba. Cez babu ideme, Cez babu, tam na kuchyňu, tade a... hore doprava, hej? Na Jabloňové teda. Tade nekade, no, že mám to tu nahodené. Dobre, no. Tento šrobík, ale musíme ho prerobiť potom, ale to potom, keď budeme niekde stať. Čo mám? Čo? Dobre to máš. Zase nestíhame, zase nestíhačky, jak vždy.
Pol hodina v prdeli. Nasadám. Pomalu. Nanti ada notan ya. Bisa otot. Prvý pad. Ideš? No choď. Keď padneš, nech ťa natočím.
Ja som z Patečka. Stačí ma zaradiť. A to pozri, to pekne dopredu dáš. Dobre. Ideme? Vydrž, ne? Dobre. Dobre, kade sme išli. Ale ideme? Musím rádka točiť, lebo to je vysoká pravdepodobnosť padov na mieste teraz. Doľava. Nie. Poď, ne, ja ťa natáčam, ne. Lebo rád som to skúšal voľovinu.